Budova stredoškolského internátu chátra. Postavená bola ešte za socializmu a okrem zopár vymenených okien je prakticky ešte v pôvodnom stave. Prešovský samosprávny kraj prisľúbil, že na rekonštrukciu internátu bude hľadať prostriedky. Vyše 30-ročná budova niekdajšej robotníckej ubytovne a neskôr domova mládeže je v nelichotivom stave. Sociálne zariadenia vám pripomenú, ako to vyzeralo za socíku. Počas jarných prázdnin navyše vypovedala službu aj fasáda. Koncom februára, teraz vám presne dátum nepoviem, 25-27, tak nejak. Hej. Komu sa nič nestalo? Nikomu sa nič nestalo. Začiatkom marca opadávajúcu fasádu ukotvili. Ide však len o dočasné riešenie. Firma mi dala záruku, že malo by to vydržať, ale nepovedali koľko. Je to trošku nešťastne postavená budova, najmä ten vonkajší pláž, je to jednoducho všetko okachličkované. Kedykoľvek to môže spadnúť zase. Podľa chudíka ide o havarijný stav. Kapacita internátu je pritom 250 lôžok a vyťažený je na 100%. Máme tu žiakov zo všetkých stredných škôl z Popradu a okolia. Fasáda nie je jediné, čo ich trápi. Za posledné roky sa podarilo vymeniť len zo pár okien. Viac chladné miesta, na vrchu strašne fúka a rohy. A tak my máme plastové okno, sa nemáme na čo sťažovať. Drvivá väčšina okien však stále v pôvodnom stave. V zime majú zimu, v lete teplo. Toto je pôvodné okno od výstavby školského internátu a niektoré okna sa nedajú otvoriť a ešte horšie zatvoriť. Popradský internát je pritom jediný, ktorý má Prešovský samosprávny kraj ešte v správe. Budeme hľadať peniaze v rámci školstva. Je to originálna kompetencia Prešovského samosprávneho kraja, aby sme túto vec dali dokopy. Čiže v prvom rade asi musíme ísť teraz na okna, mám taký pocit. Radka Novotná, Televízia Poprad.